Stredoslovenský ústav srdcových a cievnych chorôb je jeden z troch ústavov srdcových a cievnych chorôb na Slovensku a našim pôsobiskom sú pacienti zo stredoslovenského, teda z Banskobystrického a zo Žilinského kraja, aj keď máme aj iných pacientov, nie len z týchto krajov. Robíme teda pacientov s kardiovaskulárnymi chorobami od neinvazívnej diagnostiky cez invazívnu diagnostiku, liečbu až po operácie srdca. Takže vlastne až na transplantácie srdca sme kompletným kardiovaskulárnym pracoviskom. V týchto priestoroch fungujeme 8 rokov a vidíte, ako to vyzerá. Snažíme sa, aby sme pracovali veľmi efektívne, veľmi rýchlo a aby sme poskytovali aj určitý štandard pacientom. Budova nie je nová, budova je rekonštruovaná z starej nemocnice, z budovy starej nemocnice a časť budovy je pristavená, pretože nám to bolo malé. A malé nám je to aj teraz, takže znovu sa chystáme na stavbu. Srdcocievne choroby sa posúvajú do mladších vekových kategórií a na druhej strane zase tí pacienti sú pomerne dobre ošetrení, s kardiovaskulárnymi chorobami dlho prežívajú, takže máme aj mladších pacientov, ale zase máme aj pacientov vo vyššom veku, ktorí sú v pomerne slušnom fyzickom stave, a skrátka časom dostali kardiovaskulárnu chorobu, lebo sú starí. Takže naši pacienti sa rozširujú o tieto dve skupiny pacientov. Fyzická aktivita je jeden z veľmi dôležitých faktorov, ktoré sa používajú v prevencii kardiovaskulárnych chorôb a k fyzickej aktivite určite treba viesť ľudí od detstva. A naozaj si myslím, že už deti na školách a deti v mladšom veku by mali byť vedené k fyzickej aktivite a mali by aj to vidieť, že celá rodina sa hýbe spolu. A potom sa dá predpokladať, že určitý stupeň fyzickej aktivity im ostane aj do dospelosti. Robíme prevažne invazívnu medicínu, intervenčnú medicínu, to znamená, že pacienti u nás majú síce tabletky, ale sú pichaní, katetrizovaní, rezaní, zašívaní a preto našou snahou je to, aby tento ústav slúžil hlavne týmto pacientom, pretože tzv. Neinvazívne metodiky vedia urobiť aj na ostatných pracoviskách, kdežto invazívne metodiky v kraji vieme urobiť v určitom smere len my. Takže snažíme sa o to a myslím si, že našim cieľom by malo byť, aby sme takúto starostlivosť, teda tú invazívnu, intervenčnú starostlivosť o kardiovaskulárne chorých poskytli všetkým ľuďom, ktorí to potrebujú, teda aby sme dokázali skrátiť hospitalizáciu, aby naši pacienti nemali komplikácie, aby sa im operačné rany dobre hojili a tým pádom tento ústav musí mať určitý štandard. Takže myslím, že môjim osobne cieľom je to, aby oddelenie arytmií v tomto smere išlo, pretože u nás je každý pacient riešený invazívnym intervenčným spôsobom, čiže ako som pred chvíľou povedala. Takže potrebuje počas hospitalizácie mať telesný pokoj, duševný pokoj, byť v čistom prostredí, byť na čas ošetrený a výkon musí byť urobený tak, aby sme nemali komplikácie, alebo aby sme ich mali minimum, pretože nejaké komplikácie musia byť. A tým vlastne zabezpečíme určitú kvalitu života aj pacientom, aj obslúžime viac pacientov.